Myslím si, že môžeme začať. Vážené dámy, vážení páni, milí priatelia chémie, dovolte mi zapriať príjemné popoludne a privítať vás na ďalšej online prednáške z cyklu Chemické horizonty. Táto akcia Chemické horizonty je organizovaná Slovenskou chemickou spoločnosťou, prostredníctvom ktorej sa snažíme zviditeľňovať úspešných slovenských chemikov, ktorí sa uplatnili v rôznych smeroch pre mňa najkrajšej prírodnej vedy chémie. Prvá tohtoročná prednáška je venovaná kolegom, ktorí sa významnou mierou starajú o podchytenie a formovanie chemického dorastu. Sú nimi pán docent Martin Putala z katedry organickej chémie Prírodovedeckej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave a doktorka Jela Nociarová, aktuálne pôsobiaca na katedre chémie Fakulty prírodných vied Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici. Témou spoločnej prednášky bude chemická olympiáda a súvisiace vzdelávacie aktivity pre mladých chemikov. No a ako býva dobrým zvykom, v úvode prednášky Chemických horizontov zvyknem predstaviť prednášajúcich tým, že spomeniem zo pár najvýznamnejších milníkov z ich životopisu. Pán docent Putala ukončil vysokoškolské štúdium na Prírodovedeckej fakulte Univerzity Komenského v medziodborovom štúdiu anorganickej aj organickej chémie a následne pokračoval v štúdiu chémie na doktorandskom štúdiu na Lomonosovej Moskovskej štátnej univerzite v odbore organoprvková chémia. Po absolvovaní postdoktorandských stáží na univerzitách v Ženeve a Regensburgu pôsobí až doteraz na svojej alma mater na katedre organickej chémie, ktorú od roku 2007 aj vedie. V roku 2002 sa habilitoval v odbore organická chémia a v súčasnosti prebieha jeho inauguračné konanie. Výskumná činnosť docenta Putalu je zameraná na cross-couplingové reakcie a CH aktiváciu pre syntézu liečiv a optoelektronických materiálov. Z jeho vedecko-výskumnej činnosti vyplynulo 52 publikácií registrovaných v medzinárodných databázach, 2 patenty a vyše 400 citácií s Hiršovým indexom 11. V rámci pedagogického pôsobenia na Univerzite Komenského viedol 22 úspešne obhajených diplomových a 10 dizertačných prác. Slovenskej chemickej spoločnosti garantuje chemické názvoslovie a s konzultáciami pre štátny ústav pre kontrolu liečiv a naše zastupiteľstvo pri Európskej komisii. Je dlhodobým členom Rady vysokých škôl, od roku 2015 je aj jej predsedom. Docent Putala sa do chemickej olympiády úspešne zapájal už od vlastne jeho počiatočných štúdií na základnej škole. V roku 1983 získal dokonca striebornú medailu na Medzinárodnej chemickej olympiáde v rumunskom Temežvári. Od ukončenia štúdia pôsobí ako autor a recenzent úloh pre chemickú olympiádu. Neskôr tiež začal pôsobiť aj ako lektor na letných školách chemikov a pri príprave nášho tímu na Medzinárodnú chemickú olympiádu. Medzinárodnej chemickej olympiády sa zúčastňuje od roku 2006 ako mentor, respektíve vedúci slovenského tímu. Od roku 2012 je predsedom Slovenskej komisie chemickej olympiády a členom monitorovacieho výboru Medzinárodnej chemickej olympiády. V roku 2018 bol spolu s českým proťažkom hlavným organizátorom jubilejného 50. ročníka Medzinárodnej chemickej olympiády, za čo bol aj ocenený medailou Slovenskej chemickej spoločnosti. Doktorka Jela Nociarová ukončila štúdium učiteľstva chémie a matematiky na Univerzite Mateja Bela a následne doktorandské štúdium anorganickej chémie na Prírodovedeckej fakulte Univerzity Komenského. Od januára tohto roku pôsobí na katedre chémie Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici. Profesionálne sa venuje príprave nových materiálov s nelinárnymi optickými vlastnosťami a výskumu uhlíkových nanomateriálov. Do chemickej olympiády sa zapájala od základnej školy a tak má skúsenosti s riešením takmer všetkých kategórií. V roku 2013 získala bronzovú medailu z Medzinárodnej chemickej olympiády v Moskve. Už od vysokoškolského štúdia spolu organizuje prípravné semináre pre olympionikov v online aj prezenčnej forme. Je autorkou úloh chemickej olympiády v kategórii D, v korešpondenčných seminároch aj v súťaži Chemický náboj. Doteraz sa 4-krát zúčastnila Medzinárodnej chemickej olympiády ako mentorka slovenského tímu a pomáha aj s organizáciou letnej školy chemikov a 6-krát sa jej zúčastnila ako vedúca tejto letnej školy chemikov.
Takže toto bolo niekoľko významných faktov, ktoré sa týkajú profesionálnej dráhy dnešných prednášajúcich a mne v tejto chvíli ostáva už iba ich privítať medzi nami, odozdať im slovo, aby nám mohli porozprávať o popularizácii chémie pre mládež na základných a stredných školách. Tak opätovne chcem vám poďakovať za pozvanie, za prijatie pozvania, pán docent aj pani doktorka, a odovzdávam vám slovo. Nech sa páči. Dobrý deň, prajem. Milé kolegyne, kolegovia, v rámci našej prednášky ja najskôr rozprávam čosi o chemickej olympiády, o histórii súčasnosti, o medzinárodných súťažiach. Spomeniem aj niektoré problémy, ktoré máme v oblasti podpory chemického dorastu a potom doktorka Nociarová zase porozpráva o tých vzdelávacích aktivitách, ktoré robíme pre mladých chemikov. Predpokladám, že vidíte prezentáciu už na plnú obrazovku. Áno, je to v poriadku. Vidíme, počujeme. Chemická olympiáda začala vtedy v Československu prvým ročníkom v roku 63-64. Je to po matematike a fyzike tretia najstaršia predmetová olympiáda. Od 30. ročníka, teda od roku 93, ideme v Slovenskej republike samostatne, až sme došli v tomto školskom roku k jubilejnému 60. ročníku. V chemickej olympiáde máme 5 kategórií. Nadsábovým spôsobom začíname kategóriou D pre základné školy, najvyššie ročníky, a potom v prvom ročníku všetkých stredných škôl s kategóriou C. Tieto dve kategórie v podstate vychádzajú zo stredoškolského, teda priamo z učiva na nejakým spôsobom naväzujú. Kým v kategórii B, teda určené pre trošku starších stredoškolákov, už je potrebné, aby si vybrané témy doštudovali, ale teda skôr ideme nejakým kombinačným spôsobom. A až kategórie A pre gymnázia a EF pre stredné odborné školy, tu už ideme nad rámec, výraznejšie nad rámec učiva, lebo tieto kategórie vyústiujú potom do medzinárodných súťaží. Samozrejmosťou chemickej olympiády je praktická časť a máme to rozdelené tak, že začneme jednoduchými pokusmi v kategórii D, potom v kategórii C majú anorganickú syntézu, v Bčku analytickú chémiu, v Ačku máme dvojúlohovú prax, teda z analytickej chémie a organickej syntézy, kým stredoškoláci potom riešia komplexnú úlohu z preparatívnej analytickej časti. Jeden žiak môže súťažiť v danom roku najviac v 2 kategóriách, čiže ak je šikovný s ambíciou, tak môže okrem svojej kategórie súťažiť aj vo vyššej. Tieto ročníky som ale uvádzal v zmysle klasickej štvoročnej strednej školy. Samozrejme, primerane sa to aplikuje na 8-ročné gymnázia, respektíve teda bilingválne gymnázia, kde prvý rok majú venovaný skôr jazyku než odbornej stránke. Do chemickej olympiády sa štandardne zapája v domácom kole okolo 3500 žiakov. Tak to bolo povedzme v 53. až 55. ročníku. Vidíte, že po kategóriách postupne narastá, teda že tá olympiáda je v podstate tak pyramidálne robená s bohatou časťou v kategórii D a C a potom postupne klesá tak, ako sa zvyšuje náročnosť úloh. Potom nás zasiahla pandémia covidu, ale v minulom 59. ročníku sme sa priblížili až k 5000 žiakom, čiže dostali sme sa na predcovidové čísla, a to vo všetkých kategóriách. Chemická olympiáda je postupová súťaž, že v každej kategórii majú domáce a školské kolo. Nasleduje krajské, iba teda v kategórii D, ktorá je podstatne bohatšie zastúpená, ešte vložené okresné kolo. A tie kategórie, ktoré majú výstup na medzinárodné súťaže, majú celoštátne kolo. To minulé sa konalo na Prírodovedeckej fakulte v Košiciach a tá nám súťažilo 33 gymnazistov v kategórii A a 13 chemikov zo stredných odborných škôl zase v kategórii EF.
musím povedať, že kolegovia z Košic nám pripravili vynikajúce podmienky. Tento rok nás čaká jubilejný 60. ročník, ktorý bude hostiť Prírodecká fakulta Univerzity Komenského v Bratislave. Už po tretí rok bude s medzinárodnou účasťou. My si s Českou republikou recipročne vymieňame 5 najlepších súťažiacich. Budeme spolu organizovať už tradične seminár pre učiteľov s vybranými témami a olympiáda sa ukončí slávnostným vyhodnotením v Primaciálnom paláci. Na základe výsledkov celoštátneho kola potom pripravujeme v kategórii A náš tím pre Medzinárodnú chemickú olympiádu. Najskôr do 15 najlepších pozveme na teoretické sústredenie, z nich 10 potom na praktické a do 7 žiakov potom simulujeme samotnú súťaž s 2 súťažnými dňami a na základe toho sa vyprofilujú tí 4 najlepší, ktorí nás potom reprezentujú na Medzinárodnej chemickej olympiáde. Medzinárodná chemická olympiáda má svoj syllabus, má teda tematické okruhy predpokladaných vedomostí a laboratórnych zručností. Treba povedať, že v mnohých prípadoch až na úrovni bakalárskeho štúdia chémie, čiže naozaj je ich v čom pripravovať. A potom organizujúca krajina vydá v januári prípravné teoretické a praktické úlohy. Už ich máme pre tohtoročnú olympiádu, 30 teoretických a 8 praktických. A tie ukazujú, aké bude zameranie tých súťažných úloh, plus definuje na konkrétnych príkladoch okruhy zvýšenej obťažnosti, kde sú otázky alebo teda okruhy až na úrovni magisterského štúdia, čo je napríklad v organickej chémii, NMR spektroskópia, stereoselektívna syntéza alebo pericyklické reakcie. Tak by sa dalo povedať. Medzinárodná chemická olympiáda má za sebou už 55 ročníkov, pričom začala v Československu v 68. roku, vtedy len s účasťou 3 krajín. V poslednom 55. ročníku už bolo tých krajín 89. V chemickej olympiáde sa vynechal rok 71 z nejakých organizačných dôvodov, ale potom už nepretržite pokračovala. V 74. roku sa pridali aj západné krajiny a v 80. prvýkrát bola táto olympiáda aj v západnej krajine. Na Slovensko prišla olympiáda 3-krát, a to v 77. roku, v 85. a naposledy v 2018, keď sme jubilejný 50. ročník organizovali spoločne s kolegami z Českej republiky. Na Slovensku sídli aj informačné centrum Medzinárodnej chemickej olympiády s archiváciou údajov, úloh a teda všetkého, čo sa Medzinárodnej olympiády týka. A toto centrum vedie doktor Sirota, bývalý dlhoročný predseda Slovenskej komisie. Pokiaľ sa týka počtu súťažiacich, tu tiež enormne narastol počet, kým my sme na tom 50. ročníku mali 300, na poslednej olympiáde už bolo 348. Taký ten pokles, ktorý vidíme v záverečnej časti, to sú tie 3 pandemické olympiády, kde práve tá prvá zaskočila aj krajiny, aj účastníkov a konala sa tým pádom, že sa konala online, tak iba bez praktickej časti. Ešte tu mám malý pokles v 2016 roku, keď sa zrušila Medzinárodná chemická olympiáda plánovaná v Pakistane kvôli tomu, že tam došlo k teroristickému útoku na jednu z univerzít a nakoniec na poslednú chvíľu sa podarilo túto olympiádu zorganizovať v Gruzínsku. Tá ostatná bola v Curychu. Je to teda medzinárodná súťaž stredných žiakov stredných škôl, ktorí nie sú zameraní na chémiu, limitovaná do dovršenia 20 rokov veku. A na súťažiacich čaká bohatý program počas 10 dní. Z toho 2 sú súťažné, čiže
v jeden deň počas 5 hodín riešia 3 praktické úlohy z analytiky, z organickej syntézy a potom buď fyzikálnu alebo anorganickú chémiu. Tým ten ďalší súťažný deň v ňom za 5 hodín riešia teoretické súťažné úlohy z tých klasických odborov z anorganickej, analytickej, fyzikálnej a organickej chémii a občas sa vyskytujú úlohy z teoretickej chémie, biochémie alebo polymérov a treba povedať, že sú to často komplexné medziodborové úlohy. Dospelý sprievod sa rozhodne nenudí na Medzinárodnej chemickej olympiáde, jednak tvorí porotu, ktorej úlohou je schvaľovať zadania a hodnotenia úloh. Ďalej prekladáme úlohy, pričom zadania teórie aj praxe mávajú zvyčajne aspoň 50 strán a potom arbitrujú spravodlivé hodnotenie pre našich študentov. Z poslednej olympiády naši doniesli skvelý výsledok, získali 3 strieborné a 1 bronzovú medailu, čo nás v neoficiálnom medailovom poradí krajín radí na 20. až 24. miesto, čo je prelom 1. a 2. kvartílu. Medaily sú udeľované spôsobom, že prvých 10% dostáva zlatú, potom 20% striebornú a následne 30% bronzovú, čiže 60% účastníkov Medzinárodnej chemickej olympiády chodí z nej povzbudených o medailu. My sme pomerne úspešní na Medzinárodnej chemickej olympiáde. Za tých 31 ročníkov samostatnej Slovenskej republiky, teda pri účasti 4 účastníkov sme mohli získať 124 medaily a získali sme 110, čo je skvelý úspech. 112 bolo zlatých a mnohokrát aj tá chýbajúca medaila, tam bolo čestné uznanie. Takou baštou olympionikov je, teda hniezdom olympionikov je gymnázium Nedožerského v Prievidzi, kde učiteľ doktor Kozák dokáže mimoriadnym spôsobom motivovať a podporovať talentovaných chemikov a z jeho gymnázia sme už mali 34 účasti a priniesli 28 medailí. Potešujúce, že v poslednom čase rastie pre Prievidzu konkurencia v podobe gymnázia na Gressingovej ulici v Bratislave. A také aktívnejšie gymnázia sú na Poštovej ulici v Košiciach, Evangelické gymnázium Komenského v Košiciach, gymnázium v Sníne, gymnázium na Golianovej ulici v Nitre. Občas sa podarí šikovný olympionik z Nových Zámkov. To je dôležité povedať, že teda samozrejme jedna vec, potrebujeme talent a druhá vec je, že musí byť naozaj učiteľ, ktorý je ochotný sa im venovať, podchytiť ich záujem a tak ich dotiahnuť k úspešnej účasti. No a uvidíme, komu sa podarí sa presadiť do nášho tímu na 56. Medzinárodnú chemickú olympiádu. Tá sa bude konať v júli v Riade v Saudskej Arábii. Pre kategóriu EF máme medzinárodnú súťaž Grand Prix Chimique. Tá sa koná od roku 1991 v dvojročných intervaloch. Zvyčajne sa ich zúčastňuje 12 krajín. Majú prevažne európskych. Majú 2 súťažné dni. Jednu úlohu majú z organickej syntézy a druhú komplexnú analytickú úlohu, každú v konaní 8 hodín. Aj tu výber prebieha podobne ako v kategórii A, čiže základom výberu sú výsledky celoštátneho kola a potom ďalší výber sa realizuje počas 2 týždenných sústredení. A tu tým tvoria 2 študenti a 2 dospelí, jeden ako mentor a jeden ako člen poroty. A aj tu, a obzvlášť v poslednom čase, naši účastníci dosahujú skvelé výsledky. Tu je uvedený prehľad umiestnení tých 2 reprezentantov za posledných 10 rokov, a obzvlášť teda v 21. 1. a 3. miesto a minulý rok v Zagrebe 1. a 8. miesto.
Nie sme len účastníkom, ale aj organizátorom Grand Prix Šimy. 2001 sa uskutočnila tá súťaž na Strednej priemyselnej škole potravinárskej v Nitre. Škoda je len, že táto stredná škola nám vypadla z chemickej olympiády a v roku 2021 napriek nepriaznivým okolnostiam pandémie sme zorganizovali tú súťaž na Prírodovedeckej fakulte UKA v Bratislave. Sú aj ďalšie medzinárodné súťaže, a to EUSO, z ktorého sme vypadli, keď prišiel na nás rad to zorganizovať, tak ministerstvo nepodporilo organizáciu tej súťaže na Slovensku, takže odtiaľ sme z hanbou odišli. A začali sme sa zúčastňovať aj na Mendelejskej chemickej olympiáde, čo je v podstate rozšírená súťaž pôvodnej sovietskej chemickej olympiády, teda tej všesajúznej, doplnená o prichádzajúce krajiny, čiže tam už boli s účasťou na úrovni 30 krajín, ale po invázii Sovietskeho zväzu na Ukrajinu sme sa v Slovenskej komisii chemickej olympiády z dôvodu potenciálneho zneužitia tej olympiády pre propagandu rozhodli ďalej nezúčastňovať. Ja by som rád spomenul aj niektoré starosti, ktoré máme v súvislosti s chemickou olympiádou a teda podporou chemického dorastu. Tým veľkým obmedzením bola redukcia prírodného vzdelávania na stredných školách pred pomaly už 15 rokmi, keď sa teda zredukoval rozsah matematiky, fyziky, ale aj čiastočne aj chémie, a to spolu so sprísnením legislatívy pre prácu mladistvých s nebezpečnými látkami je už skôr výnimkou, keď sa robia na niektorých stredných školách vôbec laboratórne cvičenia. Ďalej, ako som naznačil, že naozaj tým talentom sa musí niekto venovať a to je práca, teda to je venovanie sa len malému počtu študentov, čo je rozhodne nedostatočne ohodnotené. Takže to musia byť naozaj nadšenci, ktorí sú ochotní sa týmto talentom venovať. A v poslednej dobe narážame aj na menšiu mieru podpory od riaditeľov škôl pre organizácii predmetových súťaží, keď niektoré školy odmietajú organizovať predmetové súťaže. Napríklad v Bratislave už 3 okresy, teda 3 obvody odmietli organizovať okresné kolo, čo je veľký problém pre pokračovanie súťaže. Ďakujem, že nás v tomto zachránila Fakulta chemické a potravinárskej technológie, len obávam sa, že teda by sa tento trend ďalej nerozmohol. Ďalej problémom pre tých učiteľov na to, aby organizovali a zúčastňovali sa ako členovia komisie pri tých kolách chemickej olympiády je, že v podstate od nich v školách žiadajú, aby na účasť komisii olympiády si brali dovolenku. Ďalej, postupnosťou rokov sa riadenie predmetových olympiád zo strany ministerstva, a to najskôr prostredníctvom Juventy a v súčasnosti prostredníctvom NIVAMu, stalo čoraz viac úradníckým s nejakou osobitnou tendenciou zjednocovať všetky olympiády, čo je pre chémiu problém. A bola výrazne zredukovaná administratívna organizačná podpora. To poviem tým, že keď pred zo pár rokmi sme mali ešte tajomničku na plný úväzok, ktorá riešila všetky veci v rámci chemickej olympiády, chemické krúžky a tie ostatné veci. Teraz tajomnička má na starosti viacero predmetových olympiád a v podstate tá administratívna záťaž je na predsedovi, respektíve ďalších dobrovoľníkov. V súvislosti aj s tým úradníckym riadením stále riešime problémy v distribúcii, zverejňovaní, archivácii úloh, registrácii žiakov, aby tieto veci boli bezchybovo a nastavené tak, ako to chemická olympiáda potrebuje. A tiež treba povedať, že snáď za posledných 20 rokov sa financovanie predmetových olympiád zo strany ministerstva školstva napriek veľkej inflácii za tú dobu ostalo na pôvodných číslach a úplne nám vypadli
z podpory ministerstva školstva doplnkové aktivity, napríklad letná škola, ktorá bola pôvodne organizovaná Juventou. Je náznak, že financovanie by sa mohlo v tomto roku zmeniť s podporou súčasného pána ministra. Uvidíme, ako to dopadne. A samozrejme, pre podporu tých talentov nestačí len ich podpora na základných stredných školách. Ak sa majú posúvať ďalej nad rámec toho základu na stredných školách, potrebujú pomoc aj alebo teda organizátorov aj z vysokých škôl. A tu je opäť problém na tom, kto je ochotný sa tomu venovať, pretože pokiaľ sa ľudia pozerajú na takéto aktivity len z pohľadu peňazí, no nespadá to priamo do výkonového modelu financovania vysokých škôl. Na druhej strane treba povedať, že keď sa nebudeme starať o talentov, nebudeme mať ani šikovných študentov. A druhý problém je odliv väčšiny mladých talentovaných chemikov na štúdium na vysoké školy do Čiech, čo je spôsobené aj podmienkami a možnosťami, ktoré na vysokých školách sú. A keďže v Čechách nie je jazyková bariéra, stále je to relatívne jednoduchá voľba pre našich študentov. A pociťujeme to aj v tom, že nám chýba doraz aj pre organizáciu chemickej olympiády, aj keď čas výnimkám pre tých, ktorí ostávajú študovať na Slovensku, respektíve takí, ktorí aj po štúdiu v zahraničí sa vracajú potom pôsobiť na Slovensko. Napríklad doktor Májek, ktorý teraz pôsobí u nás na katedre, jednak priniesol skvelý výskumný projekt a jednak sa tiež zapája do organizácie tých podporných aktivít. Ja by som bol ale nerád, aby teda moje vystúpenie skončilo takto negativisticky, len teda, aby sme si uvedomili okolnosti, v akých pôsobíme, ale rozhodne tie mladé talenty stoja za to. Tá chemická olympiáda priniesla veľa súčasných profesionálnych chemikov na Slovensku a snažíme sa spoločným úsilím nadšencov pomáhať tým talentom, a to nie je len chemickou olympiádou, ale teda ich dostať aj do úrovne, aby sa mohli do tej chemickej olympiády zapojiť, ale o tých podporných aktivitách už porozpráva následne Jelka. Ja zatiaľ teda ďakujem za pozornosť a odovzdávam jej slovo. Ďakujem pekne, pán docent. Pani doktorka, môžete pokračovať a nadviazať. Tak, ďakujem pekne za slovo. Teraz by ste už mali vidieť moju obrazovku na celú. Je to prosím tak? Áno, je to tak. Áno. Vidíme tak. Vás, počujeme vás, vidíme aj vašu prezentáciu. Môžete začať. Ďakujem pekne. Tak ja nadviažem na pána docenta, tak ako spomenul na konci svojej prezentácie. Aj napriek tým všetkým výzvam máme momentálne vybudovanú celkom dobrú sieť podporných aktivít pre riešiteľov chemickej olympiády, a to už od žiakov 9. ročníka, ktorí teda riešia kategóriu D, a tí najlepší z nich sa môžu dostať na letnú školu mladých chemikov. Následne potom žiaci 1. ročníka gymnázií aj stredných odborných škôl a príslušných iných ročníkov v kategórii C sa tí najlepší riešitelia krajského kola dostávajú pozvánku na letnú školu chemikov pre kategóriu C. Druháci dostávajú pozvánku z kategórie B na letnú školu chemikov v kategórii B. No a potom môžu postupne riešiť najvyššie kategórie chemickej olympiády, čo je teda kategória A v prípade študentov gymnázia, alebo kategória EF v prípade študentov zo stredných odborných škôl. No a týchto potom postupne čaká štúdium, či už na slovenských alebo zahraničných vysokých školách. A takto táto situácia vyzerala približne pred 5 rokmi, ale dlhodobo chýbalo nejaké prázdninové sústredenie, kde by sa mohli ďalej chemicky vzdelávať žiaci 3. ročníka, ktorí sa mnohokrát už aj medzi sebou poznali z predchádzajúcich aktivít. A tak vznikol korešpondenčný seminár Chemouk,
čo je teda korešpondenčný seminár, kde študenti odovzdávajú počas roka svoje úlohy a tí najlepší sa stretávajú na sústredení úspešných riešiteľov, ktoré sa tradične koná v auguste na Prírodovedeckej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave. Zároveň však všetky tieto aktivity sú prázdninové a tie domáce školské kolá chemickej olympiády prebiehajú tak obvykle december, január, február, čo je v čase, keď je relatívne veľa mesiacov už uplynulo od letnej školy chemikov a preto sme sa rozhodli organizovať aj podporné prípravné online semináre, ktoré organizujeme pre náročnejšie kategóriu B a kategóriu A, lebo tie kategória D a kategória C, ako spomenul pán docent, viac menej vychádza z učiva základných a stredných škôl, ale v kategóriách B a najmä teda v kategórii A sa dostávame až na úroveň bakalárskeho štúdia. Ďalej, čo sa organizuje, je v Lani poprvýkrát sa uskutočnila súťaž Chemický náboj. O tej si povieme viac na konci mojej prezentácie. V podstate je táto súťaž určená pre žiakov stredných škôl, ale nevylučuje sa ani zapojenie nejakých šikovných deviatakov, keby to chceli skúsiť. Tak letná škola mladých chemikov je teda prázdninové sústredenie určené pre tých najmladších, teda pre žiakov základných škôl, najmä deviatakov, ale každoročne majú na letnej škole mladých chemikov aj mladších študentov. Je to teda týždňové sústredenie, má charakter takého prírodovedného tábora, pretože okrem prednášok, seminárov a laboratórnych cvičení veľkú časť náplne tvoria hry, či už s chemickou tematikou, alebo aj šport, výlety, takže je to také spojenie vzdelávania a oddychových aktivít. Ale samozrejme nechýba ani veľké laboratórne cvičenie, ktoré sa tradične organizuje v spolupráci so Strednou priemyselnou školou Samuela Mikovínyho v Banskej Štiavnici. A ostatné aktivity sa realizujú na ubytovaní, čo zvykne bývať rekreačné zariadenie na Rychňave pri Banskej Štiavnici. A tam bude letná škola mladých chemikov aj tohto roku od 30. júna do 6. júla. Uskutoční sa teda už 8. ročník letnej školy mladých chemikov a pozvánky na túto akciu, na toto podujatie môžu očakávať tí najlepší riešitelia krajských kvôl v kategórii D a pozvánky prídu na e-maily, ktoré majú uvedené pri registrácii na chemickú olympiádu. Tak to je podujatie pre kategóriu D. V kategórii C máme letnú školu chemikov, ktorá je výnimočná tým, že v minulom roku sa uskutočnil už 46. ročník a letná škola chemikov bez prerušenia funguje teda od roku 1978. Nebola prerušená dokonca ani počas covidových rokov. Vďaka veľkému nasadeniu košických chemikov sa podarila uskutočniť. Aj vtedy a v druhom covidovom roku sa konala v Bratislave. Letná škola chemikov teda každoročne sa koná na inom mieste, čo je teda vybraná univerzita alebo stredná odborná škola s chemickým zameraním. Tu si môžete pozrieť za posledných 10 rokov miesta konania. A v poslednom ročníku sa teda konala u nás na Fakulte prírodných vied v Banskej Bystrici, kde sme privítali, ak si správne pamätám, 52 študentov, pričom kapacita letnej školy je taká, že keďže máme dve kategórie, kategóriu B a kategóriu C, tak z každého kraja pozývame prvých dvoch, čo nám dokopy dá 2x16 študentov, no a do naplnenia kapacity potom pozývame ďalších študentov podľa počtu bodov. A okrem týchto študentov z kategórií B a z kategórie C sa letnej školy chemikov ako vrchol ich prípravy zúčastňujú aj 4 študenti, ktorí sa pripravujú na Medzinárodnú chemickú olympiádu, pretože Medzinárodná chemická olympiáda sa obvykle koná bezprostredne po skončení letnej školy chemikov. Takže posledné 2 týždne pred odcestovaním do krajiny organizátora Medzinárodnej chemickej olympiády trávia takto, ako to zvykneme hovoriť, v izolácii od nechemických kamarátov, aby mali čas na nerušenú prípravu a zároveň môžu tento čas ešte využiť na diskusie s lektormi letnej školy chemikov. Program letnej školy je teda poriadne nabitý, lebo na rozdiel od letnej školy mladých chemikov, kde
Veľkú časť tvoria také oddychovejšie, zábavnejšie aktivity. Na letnej škole chemikov je hlavným programom účasť na prednáškach, seminároch, laboratórnych cvičeniach v rozsahu až 7 hodín denne. A počas letnej školy sa ako lektori vystriedajú odborníci zo všetkých oblastí chémie, od anorganickej, analytickej chémie, fyzikálnej chémie, organickej chémie a v kategórii B máme aj biochémiu. Okrem týchto odborných aktivít je súčasťou letnej školy chemikov aj nejaké voľnočasové oddychové aktivity, a to hlavne počas víkendu, lebo samotná letná škola trvá v podstate 2 týždne a víkend je využitý na nejaké športové aktivity, turistické aktivity, kultúrne aktivity, výlety, exkurzie, spoznávanie okolia organizujúcej univerzity alebo organizujúcej strednej odbornej školy. A to je teda aktivita pre skončených prvákov a druhákov stredných škôl, či už gymnázií alebo stredných odborných škôl. A v tohto roku sa letná škola chemikov uskutoční v Prievidzi s tým, že laboratórne cvičenia sa uskutočnia v Novákoch. Termín je už známy, je to teda 30. jún až 12. júl. A letná škola, teda pozvánky na ňu dostanú tí najlepší riešitelia krajských kvôl v kategórii B a C. Treba povedať, že letná škola chemikov by sa nedokázala uskutočniť bez podpory sponzorov. Tradičným veľkým sponzorom je Slovnaft, ktorý podporuje letnú školu chemikov a umožňuje nám tak udržať účastnícky poplatok na úrovni, aby si to vedeli svoju účasť umožniť naozaj všetci študenti študenti všetkých škôl. Potom máme korešpondenčný seminár Chemouk, ktorý teda vznikol hlavne kvôli tomu, aby vyplnil prázdninový čas a umožnil stretnúť sa študentom, ktorí sa už poznajú z predchádzajúcich podujatí, ale miesto tam si musia vybojovať, a to riešením úloh, ktoré pre nich pripravujú zamestnanci Univerzity Komenského. Je to teda korešpondenčný seminár, je určený hlavne pre študentov 3. ročníka, ale zapájať sa môžu aj druháci a je zakončený záverečným sústredením. V aktuálnom ročníku prebehne 6. ročník. V najbližších dňoch alebo týždňoch by sa mala spustiť registrácia, takže ak máte šikovných druhákov alebo tretiakov, tak ešte nič nezmeškali, všetko stíhajú, stále môžu byť na záverečnom sústredení v auguste. No a náplňou záverečného sústredenia sú v prvé 2 dní prednášky, semináre, laboratórne cvičenia. A potom tam býva taká aktivita, ktorá má veľký úspech, volá sa, že Zaži deň v koži vedca. A účastníkov si v dvojiciach alebo trojiciach rozdelia zamestnanci Univerzity Komenského a na jeden deň sa dostanú pracovať do laboratórií na reálnych vedeckých problémoch. No oni, tí zamestnanci, vždy tú úlohu tak pre nich prispôsobia, aby bola zároveň motivačná, ale nie príliš náročná. No a na druhý deň po tejto aktivite prebieha minikonferencia, kde si študenti navzájom prezentujú, čo za ten jeden deň zažili, aké rôzne vedecké problémy skúmali. Takže to je korešpondenčný seminár Chemouk, ktorý tohto roku vstupuje do 6. ročníka. No a v lani poprvýkrát, k tomu ešte prídem, to som preskočila, ale okrem teda týchto aktivít, ktoré sú takéto pobytové, organizujeme aj prípravné online semináre, ako som spomínala, pre kategóriu B a pre kategóriu A. Tieto semináre začali v roku 2018, vtedy boli na Prírodovedeckej fakulte v Bratislave a prezenčnou formou, ale je pravda, že treba povedať, že už aj vtedy chodili ku nám aj študenti z Trnavy, z Nitry. A v roku 2020 sa tieto semináre prešli do online priestoru, lebo COVID a pandemické opatrenia. Ale vlastne sme zistili, že v online priestore nám narastla účasť z približne 40-50 študentov na v niektorých kategóriách až 200 študentov z celého Slovenska. A tak sme nakoniec ponechali tieto semináre online až do tohto roku.
Výhoda je tá, že naozaj od Bratislavy až po trebárs Sninu všetci študenti majú tým pádom aspoň v teoretickej časti rovnaké podmienky na to, aby sa zapojili do týchto príprav. Môžu teda klásť svoje otázky rovno autorom úloh alebo iným odborníkom z jednotlivých oblastí chémie. A zároveň je možná archivácia týchto prednášok a tým pádom sa študenti k ním dostanú aj neskôr. V jesennej časti, teda október, november, december, sa organizujú webináre pre kategóriu A. No a v tej jarnej časti, ktorá by sa mala rozbehnúť v najbližších týždňoch, február, marec, sa budú organizovať asi 2-3 webináre pre kategóriu B. Okrem týchto aktivít sa organizujú aj, každá krajská komisia môže mať svoje prípravné semináre. Čo vieme, tak niečo sa s dlhou históriou organizovalo v Banskej Bystrici pod názvom Homo Chemicus a taktiež v Košiciach klub chemikov a tieto informácie sa dajú nájsť u jednotlivých krajských predsedov z krajov. No a výsledkom dovolím si tvrdiť, že aj týchto prípravných online seminárov je celkom pekný nárast počtu účastníkov. Táto tabuľka tu ukazuje počet účastníkov v kategórii A, kde sme pred 5-6 rokmi mali v krajskom kole okolo 30 úspešných riešiteľov, čo je približne kapacita celoštátneho kola, a tak stačilo byť úspešným riešiteľom v krajskom kole a vlastne automaticky študent postupoval na celoštátne, takže museli sme v podstate brať všetkých úspešných, ale za posledné 2 roky, teda v minulom roku sme mali až 45 úspešných riešiteľov a tohto roku 52, takže už robíme do celoštátneho kola naozaj výber tých najlepších chemikov, ktorým sa najviac darilo na krajskom kole. Tak to boli prípravné online semináre pod názvom PopChemol, čo znamená popularizácia chemickej olympiády. No a posledná aktivita, ktorá sa organizuje aj vďaka Michalovi Májekovi, je chemický náboj. A s ním sa možno niektorí z vás ste sa stretli v matematike a vo fyzike. A toto je teda rovnaký princíp, ale je to súťaž v chémii. Je to tímová súťaž, hlavne pre stredoškolákov, ale pokiaľ máte šikovného študenta, trebárs na 8-ročnom gymnáziu z tých nižších ročníkov, tak tiež sa môže zapojiť. Jeden tím tvoria 4 študenti, podmienka je, že musia byť z rovnakej školy. A každá škola môže prihlásiť 2 tímy, prípadne aj viac, keby sa náhodou nenaplnila kapacita, ale v Lani bola o túto súťaž bol veľmi vysoký záujem. A ak si správne pamätám, tak sa v Bratislave stretlo až 80 tímov. Sú 2 kategórie. Juniorská kategória, tam je podmienka, že všetci študenti v tíme juniorskom musia mať do maturity aspoň 2 roky a viac, teda prakticky sú to prváci a druháci stredných škôl. A v seniorskej kategórii môžu byť študenti akéhokoľvek veku, to znamená mladší, starší. Nie je podmienka, že to musia byť iba tretiaci, štvrtáci, tým môže byť kľudne zložený zo študentov rôzneho veku. Súťaž prebieha tak, že v jednej veľkej miestnosti, kde je naraz týchto spomínaných 80 tímov, takže viac ako 300 študentov, sedia za stolom tieto tímy a na úvod dostanú 5 úvodných úloh. Pričom keď vyriešia ktorúkoľvek z týchto 5 úvodných tímov, tak výsledok čo najrýchlejšie odovzdajú pri takomto stolíku niekomu z organizátorov. A ak je úloha správna, tak na výmenu dostávajú ďalšiu úlohu v poradí. Tie úlohy sú zoradené približne podľa náročnosti a cieľom je v danom časovom limite 90 minút vyriešiť čo najviac úloh. Víťazom je teda tým, ktorý sa dostal po čo najvyššie číslo úlohy. Tohto roku sa náboj bude konať 12. apríla 2024, čo je piatok po Veľkej noci v Bratislave, v Mlynskej doline, kde je dostatočne veľká miestnosť na to, aby sme tam naozaj toľkoto tímov zmestili. A registrácia sa spustí koncom februára, začiatkom marca, takže tiež, ak vás táto súťaž zaujala, keďže má aj taký športový náboj, študenti sa vždy snažia čo najrýchlejšie tie výsledky odovzdať, takže je to také dynamické, behá sa tam, tak ešte stíhate študentov potom zaregistrovať a zúčastniť sa chemického náboja. A v Lani bol pripravený program aj pre sprevádzajúcich pedagógov,
ktorí mali počas toho času možnosť zoznámiť sa s úlohami z NMR spektroskopie. Tak to je odo mňa všetko, čo sa týka podporných aktivít v chemickej olympiáde. Tak teda ďakujem veľmi pekne za pozornosť a obaja s pánom docentom sa tešíme na otázky, hlavne teda od stredoškolských a základoškolských učiteľov a prípadne nejaké podnety. Tak ďakujem ešte raz. A ja ďakujem za veľmi pekný prehľad a históriu chemickej olympiády a podporných aktivít súvisiacich s chemickou olympiádou, zameraných na stredoškolskú a základnú mládež. Otváram diskusiu. Viktor, nech sa páči. Neviem, počujeme sa? Áno, počujeme sa, aj vidíme sa dobre. Ja by som mimoriadne chcel oceniť celú štruktúru chemickej olympiády. Samozrejme, že tí, ktorí stoja na vrchole tej pyramídy, sú enormne tým zaťažení a proste nejedná sa len o prípravu, ale jedná sa o celú to politikum, ktoré za týmto je a boj so všelijakými byrokratickými prekážkami, organizačnými prekážkami. A myslím si, že tá chemická olympiáda je jednou z najväčších liahní, ale teda nemyslím len chemickú olympiádu, ale všetky tieto podujatia, ktoré vlastne sledujú to, aby tí študenti si prehlbovali svoje vedomosti z tej chémie. Na druhej strane odstraňujú aj nejakú tú chemofóbiu, ktorá v spoločnosti žiaľ Bohu je. Takže toto všetko slúži mimoriadne k úcti týmto ľuďom, ktorí to robia vo svojom voľnom čase na úkor svojho osobného voľna, rodín a podobne. Takže síce Martin a Jela, ale myslím si, že chcem povedať všetkým ďakujem a mám jednu otázku. Máme nejaký prehľad, ako stojí chemická olympiáda na medzinárodnom fóre v porovnaní napríklad s fyzikálnou, biologickou, geografickou a ja neviem ešte akými olympiádami? NIVAM pravidelne zverejňuje prehľad úspechov predmetových olympiád a nie vždy sme najlepší, ale vždy patríme medzi najlepších. Teda jednak to, že všetci naši, je to individuálna súťaž. Tým, že všetci prinesú medaily, už to je obrovský úspech. Nie vždy sa nám podarí zlato, ale treba v tom 51. ročníku, keď sme z Paríža priniesli 2 zlatá, 2 striebra, ešte sme mali aj účastníka s najlepšou praxou. Tak to bol skvelý úspech. Maťo, a čo sa týka dĺžky usporiadavania medzinárodných chemických olympiád v porovnaní s inými predmetovými olympiádami, je chemická najdlhšia? Tiež tam matematika a fyzika nás predbehli. Ono to je v podstate ten model vznikol niekde zo Sovietskeho zväzu, z toho ich klasického dobrého systému organizácie predmetových súťaží. Paradoxne ten prvý ročník bol bez nich, aj teda potom snaha o regulovanie toho zo strany Sovietskeho zväzu spôsobila z začiatku trošku organizačné ťažkosti, ale prelomili to Rumúni, keď oni organizovali olympiádu, pozvali aj neutrálne štáty, Švédsko a Jugosláviu a tým sa to vlastne prelomilo a stala sa z toho skutočne medzinárodná olympiáda. Áno, to boli tie počiatky, ktoré sme ešte si pamätali aj na vlastnej koži. No a moje vlastne tieto 2 či 3 otázky smerujú k jednej veci, že či by nestálo za to snažiť sa vybojovať pre Medzinárodnú chemickú olympiádu aj z toho dôvodu, že celú dobu je tu napríklad ten sekretariát Medzinárodnej chemickej olympiády, ocenenie typu kryštálové krídlo alebo niečo na takejto úrovni. Ja si myslím, že vzhľadom na tú kvantum práce pre mladú generáciu by sa to určite zaslúžilo. Preto som sa pýtal na to porovnanie s inými predmetovými olympiádami, ale myslím si, že
tým, že tu nám máme ten medzinárodný sekretariát, prácu doktora Sirotu, ale nemyslím tým len jeho, všetkých vás okolo, že toto by, myslím si, malo byť ocenené aj zo strany štátnych orgánov a zviditeľniť prácu týchto ľudí a oceniť. Ďakujem. Ďakujem pekne za podnetnú diskusiu. Vyzývam zúčastnených, aby sa prihlásili a spýtali sa otázky, ak nejaké sú, alebo teda nejaké komentáre. Pokiaľ zatiaľ žiadne nie sú, tak by som využil situáciu a spýtal sa ja konkrétne jednu otázočku. Pán docent, vy ste tam mal ten slajd ohľadom, alebo týkajúci sa problémov podpory chemického dorastu. Tam ma zaujala jedna odrážka, kde ste napísal, že sa musíte čeliť obmedzenej podpory chemickej olympiády na vysokých školách. Tak ja ako zástupca vysokoškolských pedagógov by som sa chcel spýtať, čo môžeme pre vás spraviť lepšie, alebo ako vás môžeme podporiť v tomto smere. Môžete povedať nejaké konkrétne kroky, ktoré by nás všetkých mohli motivovať na vysokých školách? Tej chemickej olympiáde veľmi pomáha, keď sa vedia v krajoch dostať študenti do laboratórií. A v podstate takú možnosť reálne majú v Košiciach, v Banskej Bystrici a v Bratislave. Vypadla nám podpora v Trnave a vidie to aj na zapojenosti a výsledkoch chemickej olympiády v Trnavskom kraji, v Žilinskom kraji. Ja dúfam, že teraz ešte aj s podporou Jelky sa tá Banská Bystrica trošku rozbehne. V Nitre nám tiež chýba nejakým spôsobom táto podpora. A ďalšia vec je, chýbajú nám autori, lektori a vždy je to aj teda o, povedzme, aj tej nejakej atmosfére na pracovisku a tá organika je teda, no, ako vedúci katedry sa to snažím všemožne ťahať s pracoviskom, ale zapájajú sa aj dobré kolegovia z Košíc. Najväčší problém máme v anorganike, keď nám, ktorá má trošku problémy s personálnym zabezpečením u nás na katedre. Vypadli nám kolegovia z Fakulty chemické a potravinárskej technológie a aspoň v kategórii B máme teraz autora z Košíc, kolegu Vávru. A v Ačku oboch autorov úloh máme zo zahraničia. Čo by bolo praktickejšie, keby sme mali domácich. Trošku máme tiež problémy s personálnym zabezpečením analytiky. Jednak teda kolega Serbín v Košiciach sa vzorne stará o to. Tradične to bola bašta Fakulty chemické a potravinárskej technológie, kde ale sa nejako odchodom kolegov Majka a Tarabčíka do dôchodku nejako prerušila tá kontinuita. Chytil sa toho kolega troška od nás, ale tam je tiež otázka, ako sa nám podarí s tým pokračovať. Dobre, ďakujem pekne. Toto boli konkrétne veci, ktoré viac menej my napríklad na Fakulte chemickej a potravinárskej technológie môžeme nejakým spôsobom detašovať našim kolegom, pretože keď ste... Tradične z Fakulty chemickej a potravinárskej technológie máme ešte biochémiu a teda to naozaj funguje. A tradíciou pôvodne kolega Reguli a teraz Danka Dvoranová nám vlastne odborne zastrešujú letnú školu, čo si tiež vážime. Tá Trnava, Maťo, tam visí kvôli Trnavskej univerzite alebo kvôli UCM-ke? Ani jeden. Takže primárne by to mala byť pedagogická fakulta, ale aj Reguli, aj Majka Linkešová odišli do dôchodku, či už nie sú spojení s tým pracoviskom. Ja som s Kolárovičom hovoril, že či by sa nenašla podpora ako s vedúcim katedry, lebo pôvodný vedúci katedry nebol úplne priaznivý v tom chemické olympiády, že teda či by sa tam našlo priaznivejšie zázemie pre tú chémiu na krajskej úrovni.
tiež sú tak ako trošku personálne teda slabšie na tom. No, tam by sa určite oplatilo, keby sa podarilo nejakým spôsobom tú väčšiu mieru podpory. Týchto dvoch fakult, o ktorom sa už dlho hovorí, tak by prinieslo určité zväčšenie počtu pedagógov a tým pádom odbremenenie na prácu pedagógov napríklad v oblasti tej olympiády alebo teda vzdelávania vôbec. V Bratislave sa nám zase stalo, že to gro tej podpory vlastne teda v tej experimentálnej sa naozaj prenieslo zo stredných škôl väčšinou ku nám, teda čo robí Janka Chrapová ako krajská predsednička, všetky tie aktivity, ale skutočne tá Bratislava sa podarilo, že seriózne vzrástla v poslednom čase, čo sa teším. Dá sa nejakým spätným tlakom zlepšiť výuka praktická alebo praktická výuka na stredných školách typu gymnázia a podobne? Každý sa snažil vyhádzať chemikálie, chrom je nebezpečný a ja neviem čo. Sú tam potenciálne výbušniny, hliníkový prášok, manganís, tam všetci sme boli mladí a myslím si, že toto priťahovalo väčšinu aj hlavne chalanov a ja myslím, že to k tomu patrí. Však predsa chemik sa nemôže dať, že robí s jedom. Chápem predpisy nejaké hygienické, ale to je kontraproduktívne. Keď tu nebude nikto môcť robiť s chemikáliami, tak čo potom sa bude robiť vlastne s našim okolím, lebo všetko okolo je chémia. No, problémy sú v niekoľkých úrovniach. Jednak teda poklesla tá dotácia na chémiu na 5 polorokov po 2 hodiny. Samozrejme je možnosť mať krúžky, ale na stredných školách sa to riadi podľa toho, koľko je záujemcov o konkrétne krúžky. A tých záujemcov o chémiu nie je toľko, tak dostanú prednosť iné. A teda pokiaľ nie je vyslovne zanietený učiteľ, tak na tej strednej škole praktický experiment ani nevidia. Potom dobre si spomenul teda tú relatívne to sprísňovanie legislatívy pre prácu s mladistvím, prácu mladistvím s nebezpečnými látkami, ktoré sa prehnalo. Prehnalo v zmysle viac menej až bolo cielené na vystrašenie učiteľov a tí, aby sa zbavili problémov a úradníckych ťažkostí, radšej sa tých chemikálií zbavili. Postupne a tým pádom zanikli aj vybavené chemické laboratória. My sme aspoň urobili to, že keď nám ostali pomôcky po tej 50. medzinárodnej chemickej olympiáde, že sme ich rozdali po tých stredných školách, kde sa skutočne ten učiteľ venuje žiakom a teda, že majú aspoň pre tých záujemcov si na niečom tie experimenty vyskúšať, respektíve, že majú podmienky aspoň experimentálne zabezpečiť to krajské kolo, čo tiež nie je také jednoduché. Ja som sa snažil presadiť do plánu obnovy, aby sa nielen budovali knižnice, čo je v podstate dnes už v tej počítačovej dobe istým spôsobom prežitok, ale aby sa budovali laboratória pre výučbu experimentálnych prírodných predmetov, že to nemusí byť samozrejme len chémia, ale aj fyzika, čokoľvek iné. No len okolo toho bol súbor pánov, ktorí si to spravili za zatvorenými dverami, bez toho, aby boli ochotní počúvať a aj táto príležitosť sa žiaľ premrhal. No preto riešením je v tej súčasnej situácii, lebo to by chcelo masívnu podporu, no ale to, čo môžeme pomôcť, sú práve tie stredné odborné školy a vysoké školy, že v kontakte s tými strednými školami si pozýva tých študentov, nech sa prídu pozrieť, teda umožniť im si spraviť nejaké zaujímavé úlohy, aby si tú chémiu vedeli chytiť. Ďakujem. Vidím otázočku v publiku. Pani docentka Dvoranová, Danka, nech sa páči.
Dobrý deň, pozapínala som si kamery. Ja len chcem tiež povedať k tomu, že u nás sa teraz tiež opäť rozbehli pre stredoškolákov prírodovedecké experimenty pre stredoškolákov a práve myslím, že od teba, Ivan, Mirka Puchoňová je hlavná koordinátorka a teraz sa to opäť rozbehlo. My sme boli ako náš FHP teraz zo pár rokov a ešte doteraz sme obmedzená tou našou nešťastnou dlhodobou rekonštrukciou, ale k tomuto sa naspäť vraciame, že máme a realizujeme a študenti majú na výber a už zo pár stredných škôl sa tejto aktivity zúčastnilo a majú to radi, lebo môžu rôzne prírodovedné experimenty. No a ja chcem aj tieto veci povedať, že tých stredoškolákov, čo veľmi chýba, neviem, možno generácia 40 plus si pamätá a zažila a bola v okolí Bratislavy, že už prestalo existovať niečo také, ako bolo vtedy to Juventa sa to volalo po 89., ale to bolo v Mlynskej doli, teda nie v Mlynskej, v Karloveskej, na konci Karlovky, medzi Karlovkou, Dubravkou, Bratislavy bola Juventa, kde celé jedno poschodie bolo venované prírodovedeckým a technickým. Na jednom konci boli 3 laboratória, možno si to niekto z vás pamätá. A venovalo sa tomu obrovské množstvo času a bola veľká škoda, že sa to v 90. rokoch v podstate celé zničilo. Že toto v podstate, keby sa niečo podobné podarilo obnoviť, lebo teraz tak, ako povedal Martin, mnoho vecí sa nedá na tých stredných školách realizovať. Suplujeme to my, univerzity, tým, že robíme, ale možno, že niečo návrat k tomuto, čo bolo vybudované. Ak si pamätáte, predtým to bol bývalý pionierský palác, to bol Grasalkovičov, potom sa to presunulo do tých nových krásnych priestorov, že keby niečo takéto sa urobilo, tak to by podľa mňa pomohlo. Len neviem, či takéto je asi hudba budúcnosti. To bolo ešte lepšie. Na Budkovej stanicu mladých prírodovedcov. Áno, ale ono sa to tak, že vybudované 3 špičkové labáky, ja si to pamätám, a potom sa to zničilo a presunuli to do Ekojuventy. No, a kde boli staré prahistorické labáky, no, tak ako... A ešte lepšie, keď to robí niekto v náplni práce. Lebo my to všetko robíme popri. V podstate na úkor práce. No, áno. Tam si pamätám, bola skvelá tá pani inžinierka Mitrová. Žilo kopec ľudí. Áno, toto nám chýba v podstate. Dobre, ďakujem pekne za podnet. Samozrejme máš pravdu, ale no, je to taká skôr utopia, vízia, by som skôr povedal. Videl som tu prihlásenú... Máme nadviazaný kontakt s pánom ministrom k predmetovým olympiádám. Ja si myslím, že toto by bolo skvelé riešenie. I keď to by bolo riešenie len pre Bratislavu, ale určite prospešné. Ale teda Bratislava a širšie okolie, tak. Aspoň niečo, no tak. Kde inde začať, ak nie v hlavnom meste, no bohužiaľ. No. Ďakujem pekne. Videl som prihlásenú ruku, pán Jano. Neviem, kto to je. No, to je Reguli. Zdravím. Ja som sa tak prihlásil do Bystrice a tým pádom už mám také meno pridelené na veky. Bez priezviska. Chcel som povedať také veci, že k tomu, čo pán docent Salitrež hovoril, že problém, lebo zase aj Martin, čo hovoril, problém je s autormi. Problém s autormi je aj preto, že v podstate tí autori majú problémy vlastne na svojom pracovisku, že nevenujú sa svojemu výskumu, ale venujú sa tvorbe úloh chemickej olympiády, ktoré vedenie tých pracovisk ako považuje za nejakú menej cennú prácu. A takto sme o mnohých autorov aj prišli, alebo ja neviem, bolo spolupracovníkov na letnej škole, ktorí povedali, že už tam nemôžu chodiť a podobne. Takže keby sa si uvedomili teda príslušní šéfovia, veľmi dosť sa to týka anorganík, ale aj analytiky na chemickej fakulte, že vytvoriť tie úlohy, to nie je ľahká robota, však to je v podstate odborný príspevok pomerne zložitý a aj recenzovaný, a potom sa to dostane tam do nejakej gay kategórie alebo neviem kde. No, čiže potom sa dobre píše úlohy chemické olympiády ľuďom ako ja, ktorí už sú mimo hodnoteného procesu. Takže toto keby sa zmenilo. Ja si pamätám, že keď som
prvýkrát bol na medzinárodnej olympiáde, tak sa tam hovorilo, že ak sa majú dobre Iránčania, alebo majú katedru chemické olympiády niekde na vysokej škole v Teheráne. No, možno keby nejaké pracovisko vzniklo na Slovensku, tak by to možno tomu pomohlo. Čo ja viem, však to by sa dalo brať ako disciplína v rámci, ja neviem, didaktiky chémie alebo niečo podobné. Určite. Ináč ešte, čo Viktor hovoril, že o oceňovaní, tak vlastne autori chemickej olympiády sa v podstate bývajú oceňovaní v rámci teraz nadácie Dionýzia Ilkoviča. V podstate všetci chemici, čo tam boli ocenení za posledných 7 rokov, to bolo asi 5 ľudí, to sú všetko naši spoluorganizátori chemickej olympiády. Vrátane, ja neviem, Janky Chrapovej ako poslednej. To je zatiaľ všetko. Čiže niečo by bolo treba, aby skutočne aj tie výskumné katedry ocenili aj prácu takýchto ľudí, lebo však nakoniec tí ľudia, ktorí robia úlohy chemické olympiády, v podstate prispievajú aj k tomu, že oni tam dostanú tých študentov. Tak. Správne. Motivujú na naše štúdium mládeže chémie na vysokých školách, takže bez debaty je to veľmi osožná činnosť. To si uvedomujeme my všetci na vysokých školách. Ďakujem pekne za... Ako vidíš ty tú Trnavu? Sú tam nejaký potenciálny? Ja to vidím tak, že tá moja bývalá katedra, to je 6 ľudí, z toho 3 chemici, ktorí ale už sú mimo olympiády, lebo pôvodne sme tam boli 2 chemici zapojení do olympiády, teda stále sme, ale už nie sme na katedre. Ale zase podľa mňa v tých Špačinciach tam je tých chemikov strašne veľa, tak možno, že by to mohli potiahnuť. Len tam ale sú z organikov 3 alebo 2. Neviem, ako je to s inými. Viac to bolo na analytiku tam smerované. Tak možno, že tá analytika by mohla stade trošku sa viac pohnúť. Že by v Trnavských kraji budeme mať problém, keď Majka Linkešová by nastúpila ozaj naplno do dôchodku, tak kto tam by bol predseda krajskej komisie, to si neviem vôbec predstaviť. Takže tak. Takže neviem, ale hovorím, tie Špačince sa mi zdajú ako väčšia šanca ako pedagogická fakulta. Ja som chcela k tomu povedať len toľko, že tá praktická časť v kategórii B je len o analytickej chémii a v kategórii A je zase praktická časť z polovice o analytickej chémii. A takže to v princípe až tak nevadí, že ako sa povedalo, že možno tých organikov je tam menej, ale aj tá analytika, nejaká pomoc, trebárs len možno na začiatok s jednou kategóriou by stála za to. Ďakujem pekne. Pán docent, nech sa páči. Ja ešte poviem skvelý podnet, ktorý sa zatiaľ u nás nepodarilo, aby teda dali len čiastočne, sú práve tie katedry pedagogicky zamerané. U nás máme z fakultnej, v podstate tí zabezpečujú viac menej kategóriu C, teda tu pre tých začínajúcich stredoškolákov, ale ja neviem, čo sa podarilo v Českej republike, že úplne sa im podarilo vybojovať na ministerstve, že stiahli chemickú olympiádu pod katedru vyučovania chémie na VŠHT a vlastne za nejaké granty ministerstva aj profesionálne takýmto spôsobom priamo zabezpečujú tú olympiádu, čo potom má za efekt, že to dokážu robiť podstatne menej formálne a s väčším nasadením. Ale tou cestou by malo byť práve zapojenie aj tých pedagogických katedier, ktorým to istým spôsobom aj vyplýva z náplne práce, len aj u nás, pokiaľ viem, na katedre tých didaktikov chémie máme 2. Všetci ostatní sú výskumníci, takže... Nie, na katedre vyučovania, teda na katedre vyučovania prírodných predmetov. Takto, ja. A Česká chemická spoločnosť je jeden z členov asociácie
chemického a farmaceutického priemyslu, kde jednou z ďalších súčastí na úrovni chemickej spoločnosti je aj chemická olympiáda. My sme takúto asociáciu tu nám mali, v podstate odišla s predsedom Drábikom, ale my sme tam nikdy chemickú olympiádu ako jeden z členov tam nebol. Žiaľ Bohu, aj iní členovia boli veľmi slabo aktívni v tejto asociácii a jediný člen tam bol vlastne chemická spoločnosť. Bola tam spoločnosť chemického, strojári tam boli, no proste bolo tam viacero týchto, treba spoločnosť pre biochémiu, čiže Breyer a spol. A celé to zaniklo, jednoducho ľudia sa nevenujú tejto verejnoprospešnej práci, venujú sa svojim veciam, tak to poviem. Dobre, ďakujem. Ja by som mal ešte jednu otázočku týkajúcu sa financií alebo financovania chemickej olympiády. Pán docent, ako to je, keď budete organizovať chemickú olympiádu napríklad na Slovensku? Kto to bude financovať? Máte nejakých sponzorov alebo ako to je vlastne? Kedy si mala chemická olympiáda rozpočet asi teda na aktivity okrem samotného tajomníka asi 1 000 000 korún. Potom sa stalo to, že Juventa prešla rôznymi transformáciami a nakoniec nemáme vlastný rozpočet, ale financujú najnevyhnutnejšie náklady na organizáciu samotnej chemickej olympiády. Čiže vtedy sme mohli rozmýšľať, kde ušetríme a prišli sme aspoň k nejakej, povedzme, sade skla, ktorú vozíme na letné školy, ktorú vozíme na celoštátne kola. Túto možnosť aktuálne nemáme, čo dostávame to najnevyhnutnejšie zabezpečenie a paradoxne sa nám síce zvyšujú hodinové sadzby, ale znižujú počty hodín za autorstvo úloh, čiže to už dochádzalo naozaj do hranice. Dúfame, že sa to teda s týmto vedením ministerstva zmení. Ako náhle chceme čokoľvek iné urobiť, alebo napríklad teraz mať trošku slávnostnejší priebeh celoštátneho kola, musíme na to zháňať sponzorov. S letnou školou a teraz týmto vyhodnotením nám, čo si pomôže Slovnaft a potom podrobných, väčšinou po pár stovkách pozbierame o to, kto má kde kontakt na firmy s chemickým zameraním, alebo teda kde tam majú kamarátov, aby sme aspoň dokázali trebárs tú letnú školu zabezpečiť. Toto je naozaj zložitejšie, chýba nám taký väčší generálny partner. Tie možnosti Slovnaftu sú trošku obmedzené vzhľadom na to, že je to firma opäť vlastnená zahraničným vlastníkom, že tá miera podpory zase domáce, i keď sa snažia, to klobúk dole, ale teda je obmedzený. Áno. No, takže je treba to tiež povedať nahlas, že hľadáme sponzorov a vyzvať širokú verejnosť, nech podporujú takúto akciu. Dobre, ďakujem pekne. Hlási sa profesor Švorc. Ľuboš, nech sa páči. Ďakujem pekne. Ja len na margo tej analytickej chémie, lebo bola tu niekoľkokrát spomínaná. Áno, je to pravda. Pálo Majek a Pálo Tarabčík dlhé roky to robili. Ja si spomínam ešte ako študent, keď som bol, sa tomu naozaj venovali aj vo voľnom čase a bola to ich agenda. Mali sme aj výborného mladého, v podstate človeka, ktorý by ich nahradil, bol to Jožo Sochr, avšak ten už skončil to u nás vlastne na akademickej pôde a išiel do priemyslu pred vyše rokom, takže tým pádom naozaj nie je človek, ktorý by to tak nejako poňal, že by to nebola len záľuba, že by to mal naozaj ako takú agendu. Takže v tomto smere, áno, u nás na analytike snažíme sa, oslovujeme, ale zlyhávame zatiaľ. Ďakujem. Ďakujem za komentár. No, ja už nevidím žiadne otázky v publiku, tak tým pádom by som asi ukončil toto dnešné poobedné stretnutie. V prvom rade vám chcem v mene Slovenskej chemickej spoločnosti poďakovať za to, že ste sa podujali nám odprezentovať vaše poznatky, postrehy, prehľad o chemickej olympiáde a podporných aktivitách.
A zároveň sa vám chcem v mene vysokoškolských učiteľov poďakovať za vašu činnosť, ktorá je veľmi pre nás osožná a ktorá nám vlastne prináša nových študentov na naše vysoké školy. Ďakujem vám veľmi pekne. Prednáška bude čoskoro zverejnená na YouTube kanále Chemických horizontov, takže potom vám dám informáciu, ako sa k nej môžete dostať. No a prípadní záujemcovia a ďalšie otázky vlastne môžu vás kontaktovať na vaše e-mailové adresy po prezretí videa. Takže ďakujem pekne ešte raz a tým pádom prajem vám pekné popoludne a teším sa na ďalšie stretnutia v prednáškovom cykle Chemické horizonty. Pekný deň prajem. Dovidenia. Ďakujem pekne, dovidenia. Ďakujem pekne, dovidenia. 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 Dovidenia.